5 mrazivých lekcií z ukrajinského konfliktu, o ktorých sa mlčí úvod. Zabudnite na medzinárodné právo prevládajúcim, no nebezpečne naivným predpokladom, najmä v európskych politických kruhoch, je, že moderná vojna sa riadi medzinárodným právom. Panuje presvedčenie o existencii dohovorov a konvencií, ktoré obmedzujú brutalitu a chránia civilistov, že existujú hranice, ktoré žiadna civilizovaná krajina neprekročí. Realita vojny superveľmocí je však úplne iná. Neriadi sa paragrafmi písanými v Ženeve, ale 3 jednoduchými nepísanými pravidlami surovej sily. Konflikt na Ukrajine odhaľuje túto desivú pravdu s brutálnou jasnosťou. Tento článok vám predstaví 5 kľúčových a znepokojujúcich poznatkov, ktoré ukazujú, ako sa moderná vojna v skutočnosti vedie a prečo sú naše tradičné predstavy o nej nebezpečne mylné. Predmo, existujú len 3 pravidlá a žiadne z nich nie je o spravodlivosti pre superveľmoci, ktoré táto analýza definuje výlučne ako USA a Rusko, keďže Čína ešte nedisponuje potrebnou kvalitou a kvantitou jadrového arzenálu na vstup do tejto kategórie, sú medzinárodné dohovory irelevantné. Ich konanie sa riadi výlučne 3 základnými princípmi, ktoré majú jediný cieľ – udržať si status a moc. Pravidlo 1. Nikdy neukončiť vojnu s výsledkom, ktorý by sa dal interpretovať ako strata statusu superveľmoci. Prehra je neprípustná, pretože by znamenala zánik ich dominantného postavenia vo svete. Pravidlo 2. Nikdy sa nezapliesť do vojny druhej superveľmoci tak, aby hrozil vzájomný konflikt. Priama konfrontácia by viedla k vzájomnému jadrovému zničeniu, čomu sa obe strany snažia za každú cenu vyhnúť. Pravidlo 3. Mimo týchto 2 pravidiel neexistujú žiadne ďalšie obmedzenia. Superveľmoc má absolútnu slobodu v spôsoboch a dĺžke vedenia vojny. Pochopenie týchto 3 pravidiel je kľúčové. Vysvetľuje, prečo medzinárodné výzvy, sankcie a politický tlak zo strany Európy voči Rusku hrubo míňajú svoj účinok. Superveľmoci požívajú trvalú, efektívnu a všeobecnú faktickú imunitu, ktorá pramení priamo z ich neotrasiteľného statusu. Rusko hrá podľa vlastných pravidiel, v ktorých morálka a medzinárodné právo nemajú miesto. 2. Nová taktika dronov, hygienická zóna a lov na opravárov. Rusko prešlo na novú systematickú stratégiu ničenia ukrajinskej energetickej infraštruktúry, ktorú ukrajinskí predstavitelia otvorene označujú za genocídu. Táto kampaň využíva vylepšené drony Geranium 2 a 2 nové, nemilosrdné taktiky. Prvá taktika. Kým v minulosti sa útoky sústredili na hlavné rozvodne 330 kV, dnes Rusko systematicky ničí aj menšie transformačné stanice 110 kV. Útoky prebiehajú v celej oblasti na východ od Dnepra, pozdĺž oboch brehov rieky a v okolí Kyjeva a Odesy. Cieľom je úplne a permanentne odpojiť celé regióny od elektrickej siete, čím sa paralyzuje život, priemysel a základné služby ako dodávky vody a tepla. Druhá taktika. Drony útočia v štýle vlčích svoriek. Prvá vlna zničí cieľ, napríklad transformátor. Druhá skupina dronov však zostáva krúžiť nad zničeným miestom a cielene útočí na prichádzajúce opravárske tímy. Akékoľvek pokusy o opravu sú okamžite odhalené prieskumnými dronmi, ktoré privolajú ďalšiu vlnu útokov. Ukrajinské pokusy o obranu sa ukázali ako úplne neúčinné. Gabiony, drôtené koše naplnené kameňmi, drony jednoducho preletia. Ochranné siete prerazí prvý dron, čím vytvorí cestu pre ďalšie. A aj masívne železobetónové konštrukcie sú bezbranné proti balistickým raketám Iskander. Výsledkom je bezmocnosť a postupný kolaps infraštruktúry. Oficiálnym cieľom tejto operácie, nazývanej hygienická operácia, je zničiť všetku energetickú, teplárenskú a vodovodnú infraštruktúru v Sumskej, Černigovskej a Charkovskej oblasti, vyhnať z nich obyvateľstvo a vytvoriť neobývateľnú zónu. 3. Smrtiaca inovácia. Keď klzavá bomba dostane motor, do arzenálu ruských síl pribudla nová desivá zbraň. Klzavá bomba KAB 500 kB, ktorá bola vylepšená o prídavný motor. Toto vylepšenie dramaticky mení jej operačné schopnosti a predstavuje obrovskú hrozbu. Kľúčové parametre tejto zbrane sú dolet až 200 km, čo umožňuje lietadlám odpaľovať ju z bezpečnej vzdialenosti mimo dosahu ukrajinskej protivzdušnej obrany.
Cena je približne 10-krát lacnejšia ako balistické alebo riadené strely, čo umožňuje jej masové nasadenie. Odolnosť. Kvôli vysokej rýchlosti a odolnej konštrukcii je takmer nemožné ju zostreliť. Jej ničivá sila je extrémna. Podľa analýzy dokáže jediná takáto bomba zničiť polovicu 7-poschodového panelového domu s 3 vchodmi. Pre ukrajinskú infraštruktúru na východnom brehu Dnepra to znamená fatálnu kalkuláciu. Z ukrajinskej energetiky a ďalšej infraštruktúry na východnom brehu Dnepra zostane iba toľko objektov, koľko nových bomb Rusi nedokážu vyrobiť. 4. Bezmocnosť Európy a nekompromisné požiadavky Ruska. Rusko považuje akékoľvek mierové návrhy zo strany Ukrajiny alebo Európskej únie za úplne bezvýznamné. Z vojenského hľadiska je vo výhodnej pozícii, jeho armáda pomaly, ale isto postupuje a čas hrá v jeho prospech. Najmä keď Ukrajina má zabezpečené financovanie vojny len do konca prvého štvrťroka 2026. Arogantný postoj Kremľa voči Európe zhrnul minister zahraničných vecí Lavrov, keď označil podporovateľov Kyjeva za európskych pánov jej prezidenta. Ruský postoj najlepšie ilustruje jeho nekompromisná požiadavka. Slová Sergeja Lavrova jasne ukazujú, že pre Kremel neprichádza do úvahy žiadny kompromis. Prímerie by teraz znamenalo iba jednu vec, že obrovská časť Ukrajiny zostane pod kontrolou nacistického režimu. Bolo by to jediné miesto na zemi, kde je celý jeden jazyk legálne zakázaný, nehovoriac o tom, že je to oficiálny jazyk OSN a hovorí ním väčšina obyvateľstva. A ceasefire now would mean only one thing, that a vast part of Ukraine remains under the control of a Nazi regime. It would be the only place on earth where an entire language is legally banned, not to mention that it is an official UN language and spoken by the majority of the population. Táto požiadavka potvrdzuje, že Rusko je odhodlané viesť vojnu podľa vlastných podmienok a dosiahnuť svoje maximálne ciele. Presne v súlade s logikou pravidla 3 neexistujú žiadne obmedzenia. 5. Jadrové varovanie. Keď sa cvičenie stáva hrozbou, vzájomná komunikácia superveľmocí prebieha prostredníctvom demonštrácie sily a dodržiavania nepísaných pravidiel. Keď Donald Trump odmietol dodať Ukrajine rakety Tomahawk s dlhým doletom s odôvodnením, že ich obsluha by si vyžadovala priame zapojenie amerických špecialistov, išlo o jasné uplatnenie pravidla 2, vyhnúť sa priamej konfrontácii. Rusko odpovedalo vlastnou demonštráciou svojich červených čiar a schopností. Na osobný príkaz Vladimíra Putina boli cvične odpálené strategické rakety pozemná Jars, schopná niesť až 10 nezávisle manévrujúcich hlavíc o sile 150 kiloton, a ponorková Sineva. Súčasne Rusko definitívne zrušilo zmluvu z USA o likvidácii 34 tón plutónia, čím si ponechalo materiál na rýchlu výrobu nových jadrových zbraní. Aby bola naliehavosť tejto hrozby zrejmá, analýza simulovaného úderu na Ženevu jedinou 150 kilotonovou hlavicou, jednou z 10, ktoré môže niesť jediná raketa Jars, odhaduje 144 000 okamžite mŕtvych a 170 000 vážne zranených. Ide o jasný signál, že jadrová vojna nie je teoretická, ale kalkulovaná možnosť. Záver. Krutá realita novej éry. Lekcie z ukrajinského konfliktu sú mrazivé a nekompromisné. Ukazujú nám svet, v ktorom sa vojna medzi superveľmocami neriadi medzinárodným právom, ale surovou mocou a strategickým kalkulom. Sme svedkami eskalácie technologickej brutality, kde drony lovia opravárov a inteligentné bomby systematicky ničia mestá. Jadrové hrozby, ktoré sa zdali byť relikviou studenej vojny, sú opäť reálnym nástrojom medzinárodnej politiky. Sme svedkami zrodu novej éry, kde sila definitívne víťazí nad právom, a ak áno, ako sa na takýto svet môže zvyšok medzinárodného spoločenstva pripraviť?